Existuje 5 kľúčových odlišností podlahového systému SafeFlex, ktoré sú lepšie ako všetky ostatné výrobky na trhu. Bezpečnosť, podpora, odolnosť, udržateľnosť a všestrannosť. Bezpečnosť, pretože výrobky SafeFlex sa zaručene nikdy neroztrhnú ani nezvlnia. Cez našu patentovanú konštrukciu možno viesť káble, čím sa eliminuje nebezpečenstvo zakopnutia a navyše väčšina našich výrobkov ponúka odolnosť voči ohňu prvej triedy. Väčšia podpora, pretože naše ergonomické kupoly sú vedecky navrhnuté tak, aby stimulovali prietok krvi podporovaním jemných mikrosvalových pohybov. Naša patentovaná technológia Compression Flex zabezpečuje celodennú odozvu, čo vedie k dlhodobému zmierneniu únavy. SafeFlex je najodolnejší systém ergonomických bezpečnostných podložiek na svete. Naše protiúnavové rohože prekonávajú a prežijú všetky ostatné a naše patentované štrkové rohože sú agresívnejším protišmikovým riešením na trhu. Udržateľnosť, pretože sú vyrobené zo 100% recyklovaného plastu a po skončení životnosti sú 100% recyklovateľné. Žiadna iná rohož nemá toľko možností farieb a prispôsobenia, vďaka čomu je podlahový systém SafeFlex najuniverzálnejším dostupným systémom. Náš jedinečný spojovací systém zabezpečuje, že naše rohože zostanú pohromade aj v tých najnáročnejších podmienkach, ale zároveň sa dajú ľahko rozpojiť, keď vznikne potreba čistenia alebo zmeny konfigurácie pracoviska. Bezpečnosť, podpora, odolnosť, udržateľnosť a všestrannosť. 5 kategórií, ktoré nikto nerobí lepšie ako podlahový systém SafeFlex.